Ahojte priatelia, kanál Amles vás víta pri ďalšom novom videu. Dnes vám ukážem postup, ako budem rezať tento strom. Budem to natáčať a vysvetľovať úplne od začiatku až do konca. Takže nepreskakujte video, aby vám niečo neušlo. Na spodnej strane je to krásny hrubý buk. No a vo vrchnej časti má 3 hrubé konáre, je to košatý strom a väčšiu váhu má na tejto strane, čiže ho budem púšťať do tejto medzery. Najprv si ale strom musím pripraviť a odrezať tieto koreňové nábehy. Uvidíte aj v podstate reálny čas, ako dlho mi to bude trvať. No a nakoniec sa pozrieme aj do nádrže, koľko som spotreboval benzínu na tento buk. V tejto prednej časti koreňové nábehy rezať nebudem. Tu budem rezať smerový rez. A v zadnej časti som si nechal takýto veľký koreňový nábeh, kde budem dokončovať rez. Tu sa mi budú spájať hlavné rezy a nakoniec odrežem tento koreňový nábeh. No a strom by mal krásne spadnúť. Teraz budem rezať smerový rez. Smerový rez určuje smer pádu a jeho hĺbka by nemala byť väčšia ako 1/3 priemeru stromu. Spodný rez a šikmý rez, ktorý je zhruba v 45 stupňovom uhle, sa musia vždy spojiť v tomto bode a nesmie byť prerezané ďalej. Kvôli tomu, že tu potrebujem nechať nedorez, ktorý bude držať strom pri páde. Pri takýchto hrubých stromoch robím vždy zápich spredu alebo srdcový rez.
Tento rez sa používa pri hrubých stromoch, aby bol prerezaný stredok, a taktiež pri kvalitnom dreve, aby sa ten stredok prerezal ako prvý a strom pri rezaní nepraskol. Ja na kontrolu smeru používam samozrejme túto risku, ktorá je v 45 stupňovom uhle s lištou. Keď si robím prvý rez, tak mi táto riska ukáže smer. Ale ja si to ešte kontrolujem aj takto. 500 má takúto hranu. No a ak ju rovnobežne zladím s týmto rezom, tak lišta mi ukáže presný smer, kde strom bude padať. Teraz urobíme ten zápich. Teraz pôjdem na hlavný rez. Hlavný rez sa vedie vždy vyššie nad smerovým rezom, zhruba 5 až 10 cm, záleží podľa hrúbky stromu. No a tým, že má tento strom skôr váhu na túto stranu, tak začnem rezať z tejto strany, kde je väčší tlak. Nechám si tu nedorez zhruba 10 cm. Rez budem ťahať do polovičky stromu, zhruba potadiaľto. No a strom nepotrebuje klinovať, pôjde sám. Je dostatočne naklonený, takže druhý rez budem viesť z tejto strany, ťahať ho smerom dozadu. Spoja sa mi tieto dva rezy v strede. No a potom odrežem tento koreňový nábeh, ktorý bude slúžiť ako nedorez. Utekám od stromu vždy v 45 stupňovom úhle. Čiže nikdy nie dozadu alebo nabok. Takže teraz vám ukážem, ako som rezal ten srdcový rez. Zapichnem pílu a urobím takýto rez. No a tu sú spomínané nedorezy, ktoré držia strom pri páde. Teraz si strom zarovnám. Odrežem ešte tieto koreňové nábehy a tým, že budeme strom ťahať za tenký koniec, iba to zarovnám. Ale keď približujeme drevo do svahu, ja musím zrezať aj tieto hrany, lebo ťaháme cez taký hlboký potok. No a keď je tu takáto ostrá hrana, tak drevo kladie voči zemi strašne veľký odpor.
No a keď túto hranu trošku zrežem, tak ide to trošku ľahšie a keď ten strom narazí na nejaký ten korienok alebo menší kameň, tak to preskočí a nezasekne sa. Ukážem vám, ako zrežem tú hranu. Ukážem vám názornú ukážku. Tým, že je hrana ostrá, pri ťahaní do svahu tá hrana tlačí pred sebou veľa zeme a strom kladie veľký odpor a niekedy stačí malý korienok alebo kamienok a naviak zastane. Keď to je takto pripravené a zastruhané ako ceruska, samozrejme tam je taktiež veľa odporu, ale keď to narazí na menší kameň alebo koreň, tak to proste preskočí a pokračuje to ďalej. Takže kvôli tomu zrezávam tieto hrany na čele. No a teraz poďme k spracovaniu konárov. Pekne sa to dolámalo, ale ukážem vám hlavne postup, ako odrezať napríklad takýto hrubý konár, ktorý môže byť napnutý. A pri tomto konári to vyzerá tlak, že tu bude pnutie a tu bude tlak. Čiže musím začať rezať najprv z vrchnej strany, kde je ten tlak najväčší. Potom prerežem polovičku stromu a rez budem dokončovať zo spodnej strany, kedy sa strom začne otvárať alebo praskať. Rezať konár z tejto strany je vždy horšie, lebo pri reze, keď ten konár praskne a vystrelí priamo na vás alebo do hora, tak to zasiahne buď pílu a odrazí vás to nabok. Takže treba dávať pozor a najprv si možno konár odrezať trošku zo šikma. Keď sa reže konár z tejto strany, človek je v podstate v takej bezpečnej zóne a keď ten konár vystrelí, tak vystrelí skôr vedľa vás alebo do hora. Ale samozrejme môže sa stať, že vystrelí a posunie sa smerom k vám, takže vždy buďte opatrní a počítajte aj s takýmto. Ešte spomeniem, že pri takýchto hrubých konároch si vždy odrežem konár samostatne a potom odrežem túto hrču. Takže teraz tento konár budem rezať najprv z vrchnej strany alebo skôr zo zadu, lebo tu je strana tlaku. Konár je ohnutý takto. Čiže vždy najprv na strane tlaku a potom na strane ťahu. Stále si sledujte tú medzeru rezu. Tam uvidíte, či sa ten strom stláča alebo otvára a dá sa to cítiť aj na lište. To už získa človek praxou.
Teraz potrebujem odrezať tento konár. Samozrejme je ohnutý a najprv musím rezať zo spodnej strany, lebo teraz je tlak tu a tu je pnutie. No a treba počítať aj s tým, že nemôžem sa postaviť z tejto strany, aby sa ten konár náhodou na mňa nezačal kotúľať. Takže vždy rozmýšľajte dopredu, čo sa môže stať, a postaviť sa z vrchu, kde je to bezpečnejšie. Pri takýchto prasknutých konároch je to vždy lotéria. To pnutie je tam rôzne a niekedy sa stačí dotknúť a tá prasklina sa zmení, takže ja zvyknem rezať skôr takým spôsobom, viacej rezov a stále idem ďalej a ďalej a ďalej. A niekedy sa mi to podarí, ale určite niekedy aj nie. Aj tu máme veľkú prasklinu a strom musím odrezať niekde v tejto časti.
potrebujem odrezať tento hrubý konár. On je v podstate celý vo vzduchu. Na spodnej strane je tlak, takže musím prerezať najprv túto stranu a spodnú. Teraz ešte urobím z tejto strany menší rez zo spodnej strany. No a musím mať cit v rukách a cítiť v tom reze, kedy mi tú lištu zatláča. Vtedy prestanem rezať a dokončím rez z vrchnej strany. Ten hlavný kmeň má dĺžku zhruba 15 metrov a mám tu 3 hrubé konáre, ktoré majú dĺžku možno 7 metrov, 8. Ja som ešte porezal aj tieto drobné konáre a v nádrži mám úplne sucho. Čiže spotreboval som presne jednu nádrž s obsahom 780 ml. Teraz sa nachádzame pri ďalšom strome. Tento konár je celý vo vzduchu. Nikde sa nedotýka zeme. No a najväčší tlak na neho pôsobí v spodnej strane. Na vrchnej strane je ťah. Začnem rezať na spodnej strane, kde je ten tlak najväčší. A rez budem viesť dovtedy, kým neucítim na lište tlak, že sa ten rez zatvára. Vtedy začnem lištu pomaly vyťahovať a budem sa ťahať smerom dohora, zhruba tak na 5 cm. A potom dokončím rez z vrchnej strany. Rez som viedol zo spodnej strany do tejto časti. Potom, keď som mal prerezanú celú túto časť a cítil som tlak na lište, postupne som ju začal vyťahovať a rezal tento kraj. No a nakoniec vyšiel hore a urobil ten posledný rez.
Ukážem vám ďalšiu situáciu, ktorú riešim. Mám tu krásny hrubý buk. V tejto časti je celý strom vo vzduchu. V prednej časti je taktiež ten strom vo vzduchu, aj vo výške 1,5 metra. A strom leží v podstate na týchto konároch. Mám tu posledný konár, ktorý by trebalo odrezať, ale ja ho neodrežem, lebo je tu pravdepodobnosť, že by sa ten strom v momente odrezania začal kotúľať. No a bolo by pre mňa ťažké utekať pred týmto stromom v tomto neporiadku konárov, takže nie vždy je potrebné riskovať, stačí tento strom potiahnuť o 5 metrov vyššie, kedy to bude bezpečnejšie a odrezať takýto konár potom. Takže vždy si treba zvážiť aj takéto situácie, či má zmysel riskovať. Nejde tu len o útek od tohto stromu, ale môže sa stať, že pri reze sa ten strom stočí, zasekne sa vám tam lišta a tú pílu tam mať nebudete vedieť vyťahnuť, budete musieť utekať, no a prídete v podstate aj o pílu, takže treba zvážiť aj takéto veci. Celý konár je vo vzduchu, takže ho musím rezať niekde v tejto časti. Začnem rezať zo spodu a rez budem ťahať skôr viacej do tejto časti. No a potom budem rezať len dovtedy, kým neucítim tlak, že sa ten rez zatvára, a potom rez dokončím z vrchnej strany. Takže najprv som prerezal túto časť, potom som ťahal lištu vonku, rezal som túto časť a nakoniec som rezal túto časť. Priatelia, dnes som vám ukázal také učebnicové postupy. Samozrejme, realita je iná a človek musí nabrať prax a skúsenosti, aby to išlo hladko. Ja som v začiatkoch taktiež robil veľa chýb, hlavne pri čistení konárov, a veľakrát som ostal uviaznutý, keď mi lištu zatlačilo. Ťažba bukov je asi najnebezpečnejšia práca, napríklad v porovnaní s ťažbou smreka. Tie konáre sú niekedy extrémne napnuté a veľmi radi často praskajú, takže vždy treba byť ostražitý, dávať extrémny pozor a zvoliť vždy ten správny rez. No a asi najpodstatnejšia vec je zvoliť si vždy správne miesto, tak aby človek stál v tom najbezpečnejšom bode. Treba mať veľký cit v rukách a hlavne sledovať každý jeden rez, ako sa správa, či sa zatvára alebo otvára. Samozrejme dá sa to cítiť aj na tej lište. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že si možno z tohto videa zoberiete nejaké tie informácie. Ja pracujem v lese už 23 rokov, začal som v 19 a stále to prináša nové situácie, ktoré treba riešiť, a stále sa ešte pri tejto práci učím aj ja. To by bol asi záver videa, priatelia. Ja vám ďakujem za sledovanie, komentáre, lajky a odbery. No a teším sa na vás v ďalšom videjku. Ahoj!